Ďalej, čo mám také na odpadnutie, napríklad tieto súpravy za cenu 14 eur, však to je cena na odpadnutie. Tepláky a mikina k tomu, cena 14 eur. Pozri na to, takáto krásna zelená tyrkysová farba. Mikina bez zipsu, vpredu takéto vrecka. Tepláky na gumičku. Ešte tu dole, na teplákoch vpredu, máš taký vzor s flitrami. Takisto aj na tej mikine, tu vpredu. Kapucňa. Veľkosti napríklad ML a potom máme iný vzor, napríklad takýto so zipsom, krásna zelená farba, po bokoch trblietky, takisto aj na teplákoch, cena 14 eur, veľkosti ML, XL, XL. Ďalej tu máme napríklad v takejto peknej čiernej farbe, mikina, tepláky, veľkosti ML, XL a ešte asi aj ML a XL. Takisto v čiernej farbe, celé na zips. Ešte máme posledné 3 kusy, 5XL, 6XL, ML a XL, 2XL. Pozri, na boku takéto pekné filtre, perfektné, je to super oblečené. Pružné, elastické, sedí naozaj dobre. Potom ešte tmavomodrú farbu, takisto 5XL, 6XL, 3XL, 4X a ešte posledná hnedá, taká čokoládová, tu je 5XL, 6XL. Cena 14 eur. Super súpravy v Anexe, prídi do Rajca.